Vážení priatelia, vítajte pri sledovaní poslednej marcovej spravodajskej relácie, ktorú začíname niekoľkými vybranými informáciami. Od útorka 29. marca začína zametanie ulíc a tak by sme chceli požiadať vodičov motorových vozidiel, aby si v deň, keď bude čistená tá, ktorá ulica, preparkovali svoje vozidlo na iné miesto. Tu je harmonogram čistenia na najbližší týždeň. 30.3. sa bude čistiť Špicerová, Starohorská a ulica Jozefa Gregora Tajovského spolu s parkoviskom na Novom Cintoríne. Kalinčiakova ulica, Hviezdoslavova a Mikulova sa budú čistiť 31.3. 1.4. sa čistí Záhradná ulica, ulica Fráňa Kráľa, Jozefa Cigera Hronského, Bebravská a parkovisko pri Starom Cintoríne. Školská ulica, ulica 29. augusta a Bočka jeho námestie sa bude čistiť 4. apríla. 5. apríla prídu na rad ulice Kmeťová, Bernoláková, Svetotrojičné námestie, Sládkovičová a Partizánska a v stredu 6. apríla sa čistia ulice Saská, ulica Zabaštov, Nová a Jilemnického. Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť oznamuje, že z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy prevádzkovateľa distribučnej sústavy bude prerušená dodávka elektrickej energie dňa 31. marca tohto roku, teda vo štvrtok, v čase od 7:30 do 15:30 na trase Bielý Kameň, Briač, Dionýza Štúra, Tanistravár. Minulý štvrtok nebol z technických príčin v kine Kultúra premietnutý plánovaný film Šťastný nový rok 2 Dobro došli. Keďže sa závadu podarilo odstrániť, bude táto romantická komédia premietnutá tento štvrtok 31. marca o 19:30. Vstupenky zakúpené na štvrtok 24.3.2022 sú platné. Všeobecná zdravotná poisťovňa oznámuje svojim klientom a poistencom, že od 1. apríla 2022 sa zmení sídlo pobočky Všeobecnej zdravotnej poisťovne Krupina. Svoje záležitosti klientky vybavia v novej pobočke, a to na adrese námestie Slovenského národného povstania 12 96301 Krupina. Víkend je už pravidelne športový. V sobotu 2. apríla 10. dvojkolom pokračuje prvá stolnotenisová liga. Krupinčania si o 10. vo svojej herni zmerajú sily s STK Lokomotíva Košice a o 16:00 odohrajú domáci zápas s STO Valaliky. V nedeľu sa doma predstavia aj krupinské volejbalové kadetky. Ich súperkami bude tabuľkový sused družstvo ŠVK Banská Bystrica. Začiatok zápasov je o 13. respektíve o 15. hodine. Nedeľa bude patriť aj futbalu. Krupinské Ačko cestuje za svojím súperom do Hriňovej, kde odohrá majstrovský zápas 5. ligy a B mužstvo privíta na svojom ihrisku v okresnom derby. T je družstevník Bzovík. Začiatok oboch zápasov je o 15. hodine a 30. minúte.